Vítajte v Kocke. Tento týždeň o správe od hackerskej skupiny Anonymous pre francúzskych boháčov, autonómnych tagách či ekologických Adidasoch. Len prednedávnom svet obletela správa o požiari v katedrále Notre Dame, na čo reagovalo niekoľko miliardárov s cieľom prispieť na túto smutnú udalosť. Hackerská skupina Anonymous za tým nevidí len veľkorysosť týchto bohatých ľudí. Na svojej internetovej stránke zverejnili správu o tom, že vyzývajú bohatých ľudí, aby prehodnotili svoje doterajšie kroky, no a aj tie nasledujúce. Napríklad v nej uvádzajú, že je síce obdivuhodné, že títo ľudia sa rozhodli siahnuť do svojich vreciek v čase národnej krízy, avšak je zároveň na zamyslenie, prečo tak neurobia aj v prípade, keď ide o ľudské životy. Správa hackerskej skupiny poukazuje aj na to, že čiastočná strata historickej budovy si získala viac finančných darov ako nejaká iná prírodná katastrofa či udalosť z posledných rokov. Zároveň v správe dodávajú ešte aj to, že nerovnosť na tejto planéte robí svet ťažším miestom pre život. Mnohí ľudia sú však s touto správou stotožnení a ich posolstvo zdieľajú ďalej na sociálnych sieťach. Pick a door. All right then. No, that's my door. Pick another door. What's wrong with you? You know what, you were right. This is your door. What's the matter? You got a lot of bad guys behind that door? Universal Pictures nás tento týždeň zasobilo poriadnou dávkou testosterónu. Vyšiel totiž nový trailer na Rýchlo a zbesilo. Podtitul s názvom Hobbs and Shaw dostal nový, tentokrát 3-minútový trailer a bude sa sústrediť na hrdinov, ktorých stvárňujú Dwayne Johnson a Jason Statham. Samozrejme, film obsahuje celú radu osvedčených klišé, avšak keďže práve toto majú fanúšikovia na sérii radi, určite to nikoho neurazí. Nadúpaný trailer náš síce na túto akčnú jazdu už navnadil, avšak uvidíme ju až 2. augusta tohto roku. Pokiaľ patríte k fanúšikom Game of Thrones a dokonca ste tým Night King, určite by ste nemali vynechať festival VUB Icon 2019. Game of Thrones tematika sa odzrkadlí nielen v cosplay zóne, ale na tomto podujatí budú aj rôzne kvízy či prednášky, no a autogramiáda s Vladimírom Furdikom, ktorý možno čo to poodhalí aj o zákulisí tohto obľúbeného seriálu. Ak neviete, kto je Vladimír Furdik, je to slovenský herec a kaskader, ktorý v seriáli stvárňuje Night Kinga. Viac informácií o tomto podujatí nájdete v článku dole v popise videa. To dole asi nebolo vidno. Máš rád festivály, no tvoje introvertné ja ťa nepustí? Neboj sa. Festival Flam je ideálnym riešením. Ten vymieňa preplnené davy bežných festivalov za pohodovú atmosféru v nitrianskom Hyde Parku. Za sprievodu geniálnych alternatívnych hudobníkov si tu budeš môcť užiť obmedzenú kapacitu v podobe tisícky návštevníkov. Hudba, divadlo, film, dizajn, káva, ping-pong a o mnoho viac si tu budeš môcť užiť tiež. Pamätaj, 16. až 17. august, nitriansky Hyde Park, Festival Flam. Určite sa tam vidíme. Predstava, že by sa auta pohybovali bez ľudí, sa vám môže stať ako vzdialené sci-fi, no šéf Tesly Elon Musk sa rozhodol, že budúci rok uzrú svetlo sveta robotické taxíky. Teda do prevádzky by malo prísť aspoň jedno takéto autičko, hneď ako náhle dostanú povolenia od úradov. Tesla však nie je jediná, kto plánuje autonómne vozidlá. V hre sú aj Waymo, dcérska spoločnosť Google či Ford. Musk však nechce svoje auta vybaviť drahými laserovými radarmi, ale chce do neho dať kamery, ktoré by monitorovali okolie. Tesla testuje software týchto aut, ktoré už teraz jazdia po cestách. Musk si však neustále nastavuje latku pri veľmi vysoko, no a svoje ciele plní buď s oneskorením, alebo vôbec. Uvidíme teda, ako to bude v tomto prípade. Adidas prišiel s novým dizajnom tenisiek, teda s úplne novým modelom, ktorý si hovorí Futurecraft Loop. Táto obuv vyniká spomedzi iných modelov práve tým, že je 100% recyklovateľná. Potom ako topánky vynosíte, môžete ich vrátiť späť spoločnosti, ktorá ich operie, rozoberie a vytvorí z nich novú generáciu. Tento ekologický prístup je u obrovskej značky, ako je Adidas, skvelým krokom vpred. Na tieto tenisky sa môžete tešiť v kolekcii Jar-Leto v roku 2021. Tradične sa ocitáme opäť na konci, takže sa nezabudni zastaviť pri našom strednejšom podcaste, štvrtkovom Now You Know, no a my sa vidíme opäť o týždeň pri ďalšej epizóde Kocky. Dovtedy, buďte smart, buďte interes.